Dobrý večer. Výsledkom volieb vyjadrovať nebudem, lebo aj tak musíme z Ildiko riešiť oveľa závažnejšie témy. Ešte predtým však chcem poďakovať všetkým mojim fanúšikom na novej platforme Toldo, pre ktorých aj tento týždeň pripravím exkluzívnu epizódu a pridal som už aj zo pár krátkych skečov s mojou milovanou Ildikou. Postupne budem pridávať ďalšie a samozrejme stále platí, že prvých 100 predplatiteľov odo mňa dostane tričko a CD krímeš. A teda poponáhľajte, lebo pomaly tento stav už naplní. Tak teda, k tomu problému s Ildikou, čo riešime. Ona totiž musí mať všetko v predstihu. Ak by to bolo možné, tak ona by aj orgazm už mala najradšej v predstihu, a inak obávam, že takedy aj má. Lebo mať s ňou ťuťu muťu, napríklad tesne potom, ako videla v telke maštalíra, to už vlastne nemá význam, lebo to už som len taký dojížďák. Na dovolenku, keď ideme. Väčšinou prvý júlový týždeň chystáme, tak dokedy okolo 1. mája vytiahne prvé kufre a začne baliť. A mesiac pred odchodom už nemôžem nosiť asi tak polovicu vecí, lebo to je nachystané už do kufra a vraj to nestihne už vyprať. Všetko s predstihom. Včera ma skoro jeblo, lebo opýtala, že kam pôjdeme na vianočné trhy. Ako... Uznávam, není to úplne jej chyba, lebo však v rádiu, v telke, vo výzdobách, v nákupných centrách už visia gule a vonku 30 stupňov, ani leto neskončilo poriadne. A uznávam, že musíme to tento rok riadne pripraviť, lebo ten minulý dopadol akože strašne, ale teraz, aby som mal rozhodnúť, že kam na vianočné trhy, to mi príde trošku cúfil. No, ide o to, že minulý rok sme vybrali ako takí lokálkoví patrioti, že do Budapešti, kam chodíme pravidelne, ale... Nem dopadlo dobre. Dole vodou to ide aj tam. Jednak pršalo, za čo teda asi organizátori nemôžu, aj keď teda Kim Jong-un, keď robí nejakú slávnosť, tak vrtuľník mír rozháňa mraky. Tak ale, dobre, nebudem porovnávať Orbána s Kim Jong-unom, aj keď, no, to je jedno, povedal som na začiatku, že žiadny politika. Okrem toho, že pršalo, ale, tak punč napríklad bol presladený jak malinovka dajaká. Mne skoro prilepila papula na pohár a keby nepršalo, tak tam podľa mňa mi nalietajú všetky včely, muchy a celá hávec okolia, lebo toľko cukru na centimetri štvorcovom není ani v úloh Martina Nikodýma. Lángoš studený. A ešte aj lángošár mi vynadal do Slovákov, keď som si vypýtal kečup, lebo to vraj len Slováci dávajú na lángoš a nezachránila to ani cigánska pečienka, lebo bola studená, masná, gumená, inak počúvate, stále ešte čudujem, že toto niekto nezakázal to tak volať, že cigánska pečienka, ne? Však cukrovinky Čierny princ to už zakázali, tuším, ale cigánsku pečienku ešte ne. Aj keď to je podľa mňa horšie, jak Čierny princ. Ale to by už museli aj cigánskych diablov zakázať a to by asi už nebolo dobre. A ešte aj Čierneho pantera. No, ale zase som zamotal do politickej nekorektnosti a povedal som, že politika nem, tak preč od toho. No proste, Budapešť dopadla zle, lebo ešte aj trdelník, čo tam vždy robili na počkanie. A pekne horúci som si ho fúkol v dlaniach, tak som dostal studený, odležaný a tuším ešte aj zmoknutý a nedám ruku do ohňa za to, že nebola jošťatý. A jak nakokot sme nemali dážnik. A ten kurva nepredávali, že nikde. Celé zle. Tak sme na druhý deň skúsili Viedeň a to bol čistý tragédiu. Tam bolo toľko ľudí, že to bolo naozaj, že trhy. Lebo furt ma niekto trhal. Za bundu, za gate, za vlasy, za fúzy. Tam sa nedalo pohnúť. Mal som Ágoštora na pleci, lebo inak by som ho stratil. On bol šťastný, lebo ako jediný dačo videl. Mne sa pred ksichtom furt myhali len nejaké najebané tváre, občas nejaká klobása, šťastlivca, ktorý sa k nej v stánku prepracoval. Aj som si raz hryzol, čo však môj strašný hlad nezahnalo. Ágošton bol šťastný okrem iného aj preto, že trhal z rúk balóny okolo stojacím deťom na pleciach svojich rodičov a tie v tom chaose nemali šancu zistiť, že či balón držia oni, alebo takto iný. Ágošton mal pri odchode tých balónov toľko, až som sa bál, že mi uletí, keď ho nebudem pridržiavať. Okolo bufetov bolo toľko ľudí, že nebolo jasné, kde je konec rady a kde začiatok a že kto vlastne do ktorého bufetu stojí a že či vôbec stojí do bufetu, alebo tam stojí len tak, lebo nevie pohnúť. Čo inak bol problém skoro každého človeka, ktorý sa do toho davu zamiešal. Jednou rukou som držal Ágoštona. Druhou peňaženku a mobil vo vrecku. Ildiko držala ruku Ágoštona tú, v ktorej nemal balón. A takto sme sa snažili odtiaľ vymotať. V istom momente sme zistili, že Ildiko drží za ruku úplne iné dieťa na úplne inom pleci úplne iného človeka. A ja držím v ruke úplne inú peňaženku a úplne iný mobil. Zatiaľ, čo tie moje držal tiež niekto iný. Ale
Vyviazol som z toho dobre. Na miesto starého Galaxy som mal najnovší iPhone a na miesto peňaženky s obsahom 50 eur som sa dostal na vyššiu kubatúru s obsahom 1200. Z tohto pohľadu hodnotím tento výlet pozitívne, hlavne keď sme na druhý pokus našli aj Ágoštona. Podľa počtu balónov nad jeho hlavou sme sa zorientovali. Najprv sme pomýlili a skončili sme pri predavačovi balónov, ktorý ich mal približne rovnako. Negatívne na celom bolo, že už sme boli takí hladní, že kým sme vymotali z davu, pak sme povedali, že ideme na trhy bratislavské, kam sme pôvodne sa zaprisahali, že nejdeme, lebo sme od nich ešte od nikoho pekné slovo nepočuli. Nechápem, že kde boli všetci tí, ktorí o tých trhoch hovorili negatívne, lebo na tých trhoch boli, že komplet všetci. Keď sme tam prišli, tak ako, no našiel som stánok, kde bolo najmenej ľudí, asi 7, tak si vravím, že dobre, 2 minútky na jedného CCA, to bude raz, dva. Už som fakt umieral od hladu, moja žena tiež, a vtedy ona je úplne na nervy. Malý Ágošton tiež nasratý, lebo tomu uleteli balóny, no. Ale asi tak po pol hodine som bol furt 7 v tej rade, tak som tak lepšie prizrel dopredu, že čo deje, a zistil som, že v rámci šetrenia na personále tam bol iba jeden človek, ktorý robil burgere, klobásy, lánkoše, cigánsku a k tomu aj čapoval, obsluhoval, blokoval a doplňal tovar. Tak sme otočili na opatku a vianočné trhy sme strávili v reštaurácii Kubu v Oparku. Neviem, či ste už dokedy mali v rámci vianočných trhov pizzu Hawaii, ale ja som si to minulý rok takto užil. No tak po týchto skúsenostiach s Ildikou a pod tlakom toho, že podupkávala nohou, jak keby bol prvý advent, som navrhol, že poďme teda na vianočné trhy do nejakého malého mestečka, že malé je takedy lepšie. Tento argument mi však už neprechádza, lebo ho často používam v spálni. A ako sa ma vyjadrila meme, vždy je to tak. Tak dávam ďalší návrh, že by sme to spravili úplne naopak. Ako už je v našom živote zvykom, s tým máme dobré skúsenosti, že je všetko naopak. Nechápala, kam mierim. Aj to sa mi inak v spálni občas stáva. No ale mne išlo hlavne o to, že aby sme nešli my na vianočné trhy, ale že by vianočné trhy prišli ku nám. Že by sme si na záhrade otvorili stánok a pozvali by sme všetkých, nech prídu na dobrú pečenú klobásu, lángoš alebo cigánsku. Ak hovorím dobrú, tak to samozrejme predpokladá, že ju nebude robiť moja žena, ale ja. Najprv jej pozdávalo, ale ako náhle zistila, že ju nemienim pustiť k sporáku, tá, ktorá zde zamietla, lebo ja by som vraj ožral ešte skorej, ako by prišiel prvý zákazník a vraj to bude hamba na celé Komárno. Hovorím, dobre, Serelme, nehajme tak. Ešte len začiatok októbra, Vianoce ďaleko, to som nemal povedať. Lebo vyštekla na mňa, že určite pre ňu nemám žiadny darček. A to už išla stará melódia, lebo ja neviem, čo jej mám kúpiť, ona mi nechce povedať, čo by chcela, vraj to mám vedieť sám, ak ju ľúbim, ale ja jej do hlavy nevidím, aj keď ju ľúbim, lenže toto ona nepochopí, zase používa môj obľúbený argument, že aj Kinder vajce milujem a neviem, čo je vnútri, a že rovnako tak aj ju ľúbim, ale neviem, čo jej behá po hlave. Úprimne, takedy ani nechcem vedieť. Lebo z nej také veci vypadnú dakedy, a to už ako prebehlo autokorekciou, aspoň teda minimálnou v jej hlavičke, ako fakt nechcem vedieť, čo má v hlave skôr, ako to vysloví, už tej zmiernenej podobe. Ja chápem, že ľudia na Vianoce pohádajú. Aj tí, čo najviac milujú, lebo je to stresujúce obdobie. Všetci chceme, aby všetko vypálilo čo najlepšie a nikdy to nevypáli, ale aby som kvôli Vianociam mal doma nervozitu už v októbri, no tak to akože prr. Odišiel som z domu. Ona pýta, že kam idem. Hovorím, idem do kurína vybrať nejaké pekné vajíčko, aby som urobil kraslice, lebo veľký noc je za dverami. Tak, aby sme neboli zaskočení. Kúka na mňa a ja, že pochopí iróniu, a ona miesto toho, že konečne dobrý nápad, lacika. No, čak, na každú ženu existuje recept, som zistil len, bakedy to trvá kurevsky dlho, kým ho odhalíte. Ja vám všetkým želám krásny rozbeh do októbra a nezabudnite, že na toldo.app nájdete aj ďalšie pekné kúsky zo života mňa a Ildiko, ako aj exkluzívnu epizódu, ktorá bude istý čas len pre predplatiteľov, plus krátke skeče z nášho života, plus ukážky z našich vystúpení a všelijaké videjka zo zákulisia, no bude tam toho hojne. A hlavne teším, že už sme na našej túr Lacika Nedráždi po celom Slovensku, čo skoro ideme na východ. Kúknite na laslo.sk, aby ste zistili, či náhodou nie sme aj vo vašom meste. Ďakujem za podporu všetkým a teším na vás opäť o týždeň. Vysont Látašov.